Budova bývalého úradu práce na ulici Červenia v Prievidzi je už niekoľko rokov nevyužívaná a chátra. Na jednom z prilahlých pozemkov parkuje zhruba 50 až 60 aut obyvateľov mesta. Problémom však je, že ani budova, ani pozemky nepatria mestu, ale sú vlastníctvom štátu a v správe Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny. Prievidzské mestské zastupiteľstvo ešte vlani prijalo uznesenie na majetkoprávne vysporiadanie týchto nehnuteľností. My sme podali žiadosť o majetkovo-právne vysporiadanie. Riešime možnosti, ako toto vysporiadať do majetku mesta. Úrad práce si dal urobiť aj znalecký posudok, ktorý vyšiel na viac ako 1,5 milióna eur. Toto je zase pre nás nepriateľné, pretože nemáme možnosti takúto sumu zaplatiť. Určitú nádej nám dáva aj programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky, ktoré hovorí o tom, že vláda Slovenskej republiky zriadi agentúru na správu štátneho majetku a príjme zákon, podľa ktorého by prevody štátneho majetku na mesta a obce prebiehali za symbolické 1 euro alebo bezodplatne, pokiaľ budú slúžiť na verejnoprospešný účel. Tento by bol v prípade prevodu predmetnej budovy aj pozemkov na mesto Prievidza zachovaný. Mesto má záujem tuto v podstate urobiť parkovisko. Uvažujeme nad tým, že by sme napríklad samotnú budovu zbúrali, aby sme doplnili parkovanie pre obyvateľov, najmä sídliska za Potôčky. A parkovanie v zmysle zákona je verejnoprospešný účel, takže hľadáme riešenie, komunikujeme, máme úprimný záujem, aby sme túto nehnuteľnosť získali do majetku mesta a aby sme tam do budúcna mohli urobiť parkovanie pre obyvateľov mesta.